Si právom zaslúži. Ja som rád, že takéto
výstavy sa organizujú aj v tomto prázdnom letnom období a bol by som rád, keby sa naozaj o našu históriu zaujímali aj mladšie generácie, myslím tým možno na žiakov základných a stredných škôl. Toľko možno na úvod z mojej strany. Veľmi pekne ďakujem všetkým za to, že máme možnosť vidieť prácu a dielo Dariela Eretla a prajem vám peknú výstavu, pekné zážitky. Ďakujem. Slovo autorky vlastne celé tejto výstavy, ktorú pripravila pokladnická scenaristickej a výšlášenie pani magisterka Mária Šerecová. Nech sa páči o Danielovi Erkovi a zvolenie v prvej polovici 20. storočia v podaní pani autorky. Ďakujem za slovo. Ja by som možno začala práve v tej poslednej pravile, ktorá to je tým poďakovaním, lebo bolo toľko strašne milí ľudí, ktorí boli ochotní a konstruktívni materiály, lebo ja keď som s touto myšlienkou, že ide sa robiť výstavu Danielovi Erklovi, ostala proste úplne zarazená, pretože materiály nikdy neboli ani v archíve nič, veľmi ťažko bolo niečo konkrétne ako dve osobnosti nájsť a nakoniec potom som ja poprosila tú pani Bachnerovú, ktorá bola strašne milá ochotná, poskytla všetko, čo mali v domácnosti, prehľadali všetko, lebo je tam manžel, bol vlastne vnúk Daniela Erkla a on tak ako začínal zbierať všetky materiály o svojom starom otcovi a vôbec aj vyspolí zvolená, takže len vďaka ich rodine sa nám podarilo nazbierať tieto veci, lebo väčšinou fotografií, čo je tu vystavenie, tak je práve z rodinného archívu. No ako povedala pani priateľka, že potom som sa snažila ja niektoré veci za moje posúdenia, čo sa našli a pozbierali, tak využila som niektoré také čiliky, ktoré sme poskladali práve taký drobný obraz zvolená, aby ľudia videli, čo vlastne v tom období do zvolení sa dialo, že nie len sa budovalo, lebo to bolo práve to obdobie, keď nastúpil na úrad starostu roku 1927, kedy bolo vlastne to voľné, ktoré časy nezamestnanosť, bieda veľká a on s takým veľkým elánom a so svojimi konexiami práve ako ten člen tej sociálno-demokratickej strany využil všetky svoje známosti a mnoho práce stola priamo do Prahy, aby sa mi podarilo zabezpečiť prímeru, či nastavnú kanalizáciu, pretože Zvolen mesto nemalo dovtedy kanalizáciu, nemali vybudované cesty, takže v podstate sú cesty, ktoré práve ktoré opakovali niekoľko krát, aby sa podarilo či už na kložičky, alebo na aspoň morálnu podporu zabezpečiť. No, vôbec v tejto výstavišti by som povedala, že jeden veľmi pekný zážitok som mala, keď som s pani Bachnerovou rozprávala o rodine, že by mala ešte žiť dcera, pána Erkla, priamo potomkyňa, ja som bola dokonca na mestskom úrade na matrike a tam som sa pýtala, tak som sa dozvedela, že vlastne je obyvateľka domova v sociálnej službe. Na Sekieri bola tak strašne milá jedna priateľka, že mi sprostredkovala stretnutí aj tú s prítomnou spoločnou Erkou, ktorá je sociálna pracovnička, boli dokonca ochotné i prísť osobne s pani Erkou. Ona mi porozprávala nejaké zážitky o svojom oteckovi, ale tak len také čierky, tak som sa snažila niečo z toho pozlýchať. Niečo som si akože domyslela v podstate a výsledok je táto výstava. Už tak nejak 280 fotografií a veľkou pomocničkou ešte bola jedna publikácia, ktorá je zvierky Hnozaj, to pamätná kniha práve v tejto výpunte. Je to kronika mesta. Začala sa písať práve vďaka Danielovi Erklovi v roku 1933 a písal jeho tajomník Julík Ďurkovič, ktorý je tiež taká veľmi známa osobnosť, najmä starí Zvolenčania ho poznajú. A on, okrem toho, že písal väčšinu kroniku, tak on ešte zabezpečoval túto dokumentáciu. Takže vlastne v tejto vitrinke je tá veľká zbierka fotografií, ktorú sa on snažil zmapovať všetky udalosti, ktoré sa vo svojej stave od roku 1933 až do roku 1944. My sme vychádzali najmä, teda ja som vychádzala z toho obdobia od roku 1927, ale práve tie roky tam minuli, do toho roku, od 27 do 34 som zase čítala voľný,
pravej strany sa začína, sú rozlíšenie podporových materiálov, tie jednotlivé celky. Ten prvý celok, to je vlastne o Danielovi Erklovi, o jeho narodení, ktorý sa narodil 2. januára 1886. A pozvolenie zo 6 detí pochádza z také rodiny, že môžičko jedno na polročne mu zomor, a že stala sa mamička, navštívala z volenskej školy, potom jeden rok bol učený, pretože bol veľmi šikovný, ale dostal sa do školy na proste nákaštieho platiť a na štátne peniaze. Vyštudovala potom učiteľský ústav v Zmíre, tam bolo 4 roky a po skončení nastúpila na svoj učiteľský postupný do Kozelníka, tam bolo 3 roky. A potom odišiel do, na jeden rok za krátku dobu, 1906, kde bol tom Kozelníku a krátku dobu bol v Arade, ale tam sa nám začal nepodobilo dostanú zistiť už bližšie, že čo nám učím zrejme, lebo sa zachovala ako hladica, čo si stalo toho Aradu. No a potom nastúpil 1909 na svoje najnovšie pôsobisko do školy, do jednotlivky v Lieskovce, do jednej školy v Lieskovce. V Lieskovci pôsobil 14 rokov a je to práve o tomto období píše veľmi pekne, pretože nám sa mu podarilo organizovať aj spoločenský život trošku. Zatiaľ čo to Kozelníku sa to predvidel ako politik, lebo tam študoval, píše sám, spomína vo svojom životopise, že nemal veľa detí, nemal červy, takže číta literatúru. Mal sa pánkala, proste takéto tú literatúru základne a vlastne by sa trošku zorientoval tej politickej situácii, tak vyčítal maďarské časopisy, dokonca sa zúčastňoval ako revolucionár. Píše sám, že to veľmi mali v roku 1918, ale ako člen sociálno-demokratické strany, do ktorej vstúpil práve v tom Lieskovci v roku 1919, sám organizoval, zúčastňoval sa rôznych verejných zhromaždení, stretnutí v rôznych mestách na Slovensku. Takže vlastne ten rozhodný a Lieskovci je ten začiatok tejho politickej kariéry. Po skončení, keď odchádza z Lieskovca do Zvolena na prvú štátnu ľudovú školu, tam učí je správcom školy, dostali definitívu učiteľstva, učiteľ slovenského jazyka pre ľudové školy a ostáva vlastne na tom pôsobisku v roku 1939, také zaujímavé to bolo, že práve bol aj učiteľom a správcom školy a zároveň starostom, takže tá história sa stala, že stíhali sa aj dve také dôležité funkcie, aj keď mal ako svojho zástupcu Danila Repku. Lebko to bol ako komunista veľký a zachoval sa taký jeden prípis, že má si ten starosta vybrať. Buď bude starostovať, lebo že mu šla by komunista na vety, tak aby si proste urobil, čo je to ešte, čo bude starosta venovať. Ale proste urobil až do 39. roku, ktorý bol prezidovovaný a odišiel na nútený odpočinok. Potom počas sobotná veľmi aktívne sa zúčastňoval, organizoval v Bielgarite v podstate také zhrie. Práve využíval železničel na rôzne akcie, takže jeden z vás v podstate by sa mohol trošku povedať. No a keď vypuklo postavenie, tak on vyšiel na Búri, kde strávil vlastne veľmi ťažkých 5 mesiacov, v zimných mesiacoch bunkri a tam aj ochorel a potom sa vrátil po 5 mesiacoch a slúbil aj svoje manželka, ako píše vo svojom životopise, že už sa videl len staré rodinu a vnúčika, že už politiku nechá, ale je môj to tam, pretože mal ešte tých svojich známych a z toho obdobia postania ešte pred tých rokov a nadalej bol zakladateľom revolučnej výbory, dali sa dokopy vlastne s komunistickou stranou, on si uvedomil zrejme, taký nejaký raz, že jedine so všetkými robotnými môžu zvýťaziť aj proti fašizmu, aj proste celé to obdobie potrebné, aby boli všetci zaujímutí, tak on sa tam rozpustil s komunistami, s Rudolfom Blažovským a vlastne jeho zásluhou na zúčelacom vyjazdu Banskej Bystrici sociálne demokraty sa vyučili s komunistami a on sa stal tiež členom komunistickej strany a vlastne už po tejto linii on ešte zastáva verejné funkcie, že bol predsedom mestského národ, miestneho národného výboru vo Zvolene takmer do roku 1948. Potom to zastávali iné funkcie, on bol ako významný politik,
že bol predsedom rôznych organizácií, združení, ale aj po politické linke dokonca bol členom Slovenskej národnej strany, Slovenskej národnej rady pod predsedom. Takže on ako osobnosť veľmi významná, ale ja som sa nechcela vôbec do týchto politických vod nejako dostať, ja som to chcela trošku akože obopávať, lebo my som v tom doma proste, to taká háklivá situácia vždy, osobnoda to prosím, ja sa zhodnotí, to sú na to iní. Takže ja som sa toto zamerala viac na toho Erlu ako starostu, ako vlastne občana a zvolenčana, že bývali oni celý život, ako sa oženili, prišli do zvolenia v tom na Štefánikovej ulici, na jeho mieste, kde jeho dom postavili i dneska pán Richtárek, ktorý si nový z toho domu. Je vlastne mestský národný mestský úrad, hej, mestský úrad. No a vlastne celé jeho pôsobenie na mestskom úrade je od roku 1927, ako som spodala, vyhral voľby z obecného voľby v roku 1927, v oktobri, on bol už 2. novembra nominovaný za starostu, vyhral 20. hlasy. No, bol starostom až do 1938, znova boli voľby, ale sa nezúčastnil a udal tak, že zo zdravotných dôvodov sa postupne ručil a odchádza zo svojej funkcie. A tiež napísal práve v tej kronike, je taký celý záznam o jeho odchode, ktorý na politiky sa dá prečítať, čo všetko on urobil, aké akcie mesto v tom za jeho starostovania, čo sa všetko stalo. Neboli to len tie stavby, ale aj kultúrne. Veľmi bol dobrý rečník, takže vítal hosti na tej dne stále rečie. Takže vidno tu vystúdne návštev vzácných prezidentov, vítal prezidenta Beneša, Akakovaní, prezidenta Masaryka, vítal. A toto boli také veľmi milé slávnosti. Ja nezaujímavé spomenutá generála Šnejdárka, to bolo v roku 1934, bol veľké oslavy, práve on dostal aj čestné občianstvo a preto sa tu zachoval aj jeho, vlastne je to jedna posledná vec na generála Šnejdárka posledná. Takže postupne tu sú vlastne na tých ďalších panelov sú udalosti, na ktorých som zúčastnila, že vidno, že projekt mesta, hlavného architekta, čo všetko sa stalo, čo sa vybudovalo. To najlepšie vidíte si takto, že pozrite. Ja by som ešte možno povedala k tomuto návyku, pretože zvolený bol v tom čase za jeho starostovanie, akože veľmi sa rozmohlo to mesto, že najprv bojoval s veľmi nezamestnanosťou, ale podarilo sa mi zamestnať, ktorý vidíte pri stavbe a pri železnici, ale bolo veľmi málo chodníkov, pretože unúka padla, polová fabrika, ktorá na jednu roky zamestnávala to všetko padlo, takže ostala také drobné dielne. A jedna z tých takých dielní a výrobní bola práve Kubišovská továreň. Ona mala sídlo najväčšie už po tom posledným roku na Hviezdoslavovej ulici na Rohu Pani. Viacej to poznáte, máme práve tam je voľný priestor. A on práve z tej dielny pochádza tento veľký sekretár. My sme veľmi radi, že sa nám to podarilo získať, pretože ešte vnútri je ešte to, že vyrobené v tej dielni. Takže to je jeden z posledných akvizičných prvkov, ktoré sa do muzea podarilo získať. No a ešte také, možno by niekto chcel to prečítať, čo písali noviny 1937 a 1936 udalosti. Niektoré viažbe sa aj týmto predmetom. Ale sú tam aj také veci, ktoré sa tam nedostali, napríklad zvolená celom na Technickú univerzitu v 46. roku, ktoré je prematúry na Slovensku. Stromkové slávnosti boli, takže toľko divých vecí, teda si to neským pozrieť. Ja to neviem, či by som nás niečo neskôr vysúvala, čo mu nás mala, akože upúcať, aby ste si to pozreli. No, akýto taký ešte môže podať, že áno, bol zvolený, bol založený. Kvôli tomu, že letisko vybrali dokonca letišnú plochu, aby bolo zvolenčanom čo najvyššie, aj keď nepodarilo sa to celkom, takže stavba hangaru je tá. No. Takže nech sa páči, pozrite si, ak niekto ešte by niečo našiel doma z tohto obdobia, budeme veľmi radi, pretože by sme radi, keď niečo
do muzea sa dostane pri takýto príležitosti. Ďakujem. Dúfam, že sa výstava bude páčiť a že nájde svoj návštevníctvo verejnosť. Ďakujem pekne.